Čauko, dneska budem rozvážať Bolta, ale meškam, lebo som strihol video a som sa tak trochu zabudol, že mi treba ísť do mesta, pretože chcem ísť rozvážať dnes, zarobiť penáze. Čiže hej, choďte si pozrieť video, som vyrobil také strašne silné svetlo. Má to 15 minút, ale je to super video. Ja si zapnem baterku, zapnem si bike a môžeme ísť do mesta. Došla mi dávka za 4,70, to berem, čo mi celkom oplatí. Takisto viem, pretože to je pripravené na vyzdvihnutie, čiže poďme rýchlo po to a poďme to rýchlo odniesť. Dobre, som už tu, dám si, že na mieste a ideme, po čo to ideme? Veľké ranúky, mrčike, no celkom malá objednávka, super. Tuto majú tak systém, že musíš vojsť dnu a vyjsť hore po schodoch, že nemôžeš stať auto vojsť. Ne, zamrzí, ale prázdno tu je, počúva, nikto tu dneska není. Je piatok na obed. Dobre, rýchlo tam vybehnem hore a poďme head už. Ja som zabudol, dneska je štátny sviatok, či čo, sú v podstate otvorené obchody. Tak to ma prekvapuje, že McDonald's je otvorený. Áno, ďakujem. Dáme, že vyzdvihnúť, potom dáme začať a môžeme ísť. Dobrý, Bolt Courier, za minútku som u vás, môžete prosím prísť dole? Tak, dobre, kde mám zazvoniť? Aha, OK, pardon, ďakujem, majte sa. Musím ísť hore, chápeš? Som zavolal, že či môže prísť dole, ono že nie. Takže ideme hore. Dobre, ja si dám, že už som tu. Dáme si hodná, že doručiť. Aby mohli ďalšie objednávky chodiť. Asi nechám trošku tu, zoberiem iba ten mekač. By the way, mám túto filbu. Hej. Neviem, povedzte, som cool či nie? S tou filbou. Neviem, mne to príde také, že som cool a zároveň je trošku cringe, ale to sa mi páči, ako mám tu sluchadla s tou antenou. Hej, dajte mi vedieť do komentárov, díky moc. A ešte, že kebyže príde taký bolťák za tebou, takže či by si mu dal dýško, alebo nie. To je druhá otázka. Dobrý, nech sa páči, dobrú chuť, majte sa. Idem teraz zase do centra mesta a viem došli nejaké objednávky. Úprimne som zvedavý, že čo vlastne mi príde, či vôbec čo mi príde, lebo dneska je ten štátny sviatok. Neviem, čo bude otvorené, ale no, poďme to zistiť. Prišla mi druhá objednávka za 4,60. Celkom fajn, ale zase idem cez celé mesto. Akože úplne mi to nevadí, lebo vôbec sa čudujem, že dačo je otvorené dneska. Tak mŕtvo, tu furt je milión ľudí. Dobre, už som tu, dám si, že som na mieste. A sa pôjdem dovnútra opýtať, že či to náhodou už nie je skôr. Som nemusel toľko čakať. Tam to je. Dajte mi to už. Takom veľká objednávka. Ďakujem. Výborne, ideme vyzdvihnúť, začať a môžeme ísť cez celé mesto. Ale to nevadí. To je, kde ideme? Jaj, na Vratnicu. Tam už som bol 3-krát, teraz 4-krát tam idem. No aj som tak dlho čakal, že až bike sa mi stihol vypnúť. No 10 minút som čakal. Úplne prišlo mi to, že to bolo krátšie, čiže aspoň to. Dobre, teraz dáme kus speedrunning, mám 10 minút na to, aby som prešiel cez celé mesto. To nie je veľa, takže idem si trošku pohnúť. Dobrý, Bolt Courier, za minútku som u vás, môžete prosím prísť von? Super, díky. Dobrý. Zaličko, bola rýchlovka. No, však som sa ponáhľal. Nech sa páči. Ďakujem, pane. Dobrú chuť, majte sa. Akože všetko super, ale dal tam zlú adresu. Čiže si to nemôžem ešte odkliknúť, musím sa normálne že vrátiť dozadu a tak si dať, že som to doručil. A to doručil to 4 minúty skorej, chápeš? 4 minúty skorej. Pyšný som na seba, čiže čo z toho vyplýva, dávajte si prosím vás správnu adresu, lebo toto žiaden kuriér nemá rád. Neverím tomu. Dobre, idem teraz naspäť do mesta, do centra, že mi došli nejaké fajné objednávky. Dúfam aspoň teda, lebo dneska je ten štátny sviatok a neviem, čo ešte budú chodiť, lebo už je 12 hodín pomaly. Dúfam, že teraz sa rozbehnú. Dobre, pustil ma, Iris. Medzi tým, ak čakám na objednávky, som myslel, že skočím si do Lidlu. Ale keď som tu prišiel, tak mi došlo, že dneska je vlastne štátny sviatok, čiže nič z toho. Poďme naspäť do mesta, toto ma sere. Som sa tu kamaráta, hej, obidva rozvážame. A si prejdeme, že čo dneska, tak za hodinu. Za hodinu mám tu na 9:30 za dve objednávky. Čakáme na tretiu.
jemu už došla parchantovi. A zarobil som 1,70 €, lebo som mu poslal link na slúchadla z AliExpressu a on si ich objednal. A ja mám za to komisiu 1,70 €, čiže keď to pripočítame k tomu, tak máme 11 € presne. 11 € za hodinu, myslím si celkom fajn. Na to, že idem na obed, je to slabšie ako by som chcel, ale zase je štátny sviatok, hej, čiže to asi nejako vyrovnáva. Došla mi tretia objednávka, celkom úspech. Je to celkom blízko stať auto, ale potom, kde to mám odviesť, tak to je, že cez celé mesto zase. Bolo to 4,50 alebo 4,40 podejak tak. Čiže celkom fajn. Mám tam byť za 8 minút, čiže máme času dosť. Typujem, že tam budem tak za 5, keď vôbec to, možno skôr. Ale je pekne aspoň. Není zima, není teplo, tak akurát. Svieti slniečko. Budem ešte viacej opálený, však ja už som celý čierny pomaly. Akože ten rozdiel, keď si dám dole tričko, v mojej farby pleti je už celkom veľký, hej. Ja sa nerad dopaľujem, čiže tak to proste zostane, ale keď si dám dole tričko, lebo ja som akože celkom biely, hej. Úplne neviem, či toto by som mal úplne rozprávať, akože na internety, na YouTube, chápeš? Ja možno YouTube to zoberie, jak rasizmus alebo niečo také. Dúfam, že nie. Ale proste, čo sa snažím tým povedať, je, že som proste veľmi opálený. Ale iba na tých miestach, jak proste rozvážam. Lebo aj keď si dám dole rukavice, tak tam je vidno. Tak tam je vidno trochu rozdiel. By som sa mal asi viacej venovať tejto mojej práci, ako to, že natočím video. To bolo asi lepšie, lebo aspoň by som nepadal toľko. Dobre, už som tu. Čiže si to odkliknem v aplikácii, že som na mieste. A ja som, že to je nepripravené, ako vždycky. Bože, v tej reštike ja furt čakám aspoň tak 15 minút, keď mi to pripravia. To asi prvýkrát, kedy som prišiel a bolo to hotové. No tak poďme. Máme že 6 minút, aby som tam prišiel, ale reálne tam budem tak za 3. Čiže máme náskok času, teším sa z toho. A idem tam už zavolať, že za chvíľku som tam zavolal, ale zrušili ma. Čiže neviem, či to znamená, že vedia o tom, že prídem, či to znamená, že volá im neznáme číslo, takže ho zrušia. Dúfam, že to bolo to prvé teda. Dobre, dám si, že som na mieste. Som tu 3 minúty skôr. To beriem ako úspech. Dobrý, Bolt kuriér. 2 pizze. Nie sú naopak, dobre, fú. Toto vyzerá, že to je naopak. A ideme na 3. poschodie. Bože, tieto výťahy by mali zakázať. To... Ja iba som proste vkročil dnu a to bol taký zvuk, že ty kokos. Dobrý, nech sa páči, dobrú chuť, majte sa. Ešte ak som išiel hore, som si to potvrdil, že som toho dozdal. Teraz som im žiadal už nové objednávky. Dobre, idem teraz naspäť do mesta a dúfam, že aspoň ešte jedna objednávka mi príde. Momentálne za 1,5 hodinu sedíme na 14 €. No, celkom pohode. Nie sú to nejaké zázraky, ale môže byť. Vychádza na koľko? Na 9,50 na hodinu? Alebo 9 na hodinu? Tak. Čo je fajn, ale akože na to, že je obed, tak tých 15 €, čo som zarobil, by som odčakal za hodinu, lebo na obed akože sa zarába o dosť viacej. Ale dneska je ten štátny sviatok, čiže za to som toľko veľa nezarobil. Prišla mi objednávka, z McDonaldu, čiže ono si dám, že som na mieste. To 2,50 €, ale je to tu blízko, čiže idem tak, kde tu no, hej, v tejto oblasti, čiže to nie je tak ďaleko. Ale musím vlastne počkať na to, ešte mi tu ešte veľko, ešte 4 minúty. Nemal by som si to zobrať, ale ma to láka. To nikto nepozerá, ber. Toto nemôžete robiť, hej. Nerobte to, čo ja robím. Ale dá môže vyzvihnúť a máme to. Dobre, takže dáme začať donášku a let's go. Som tam volal, niekto nič nezdvíhal, čiže už som tu, dáme na mieste. Dúfam, že takto dá čo. To milujem, keď akože im zavolám. Nikto nič. Dám, že to je doručené. Dobrý, nech sa páči, dobrú chuť, majte sa. OK, meriem späť všetko, čo som povedal. Rýchlo prišla, môže byť, to je v poriadku takisto. Čiže by som to zhodnotil si takto, že máme 16 € za skoro 2 hodiny, takže to vychádza na 8 € na hodinu. To je celkom fajn, kebyže není piatok a není obed. Lebo v piatok na obed je veľmi veľa objednávok a veľa z toho môžeš zarobiť, ale zase je aj štátny sviatok, čiže sa to asi nejako vybalancovalo. Čiže 8 € na hodinu, podľa mňa celkom fajn, ale kebyže nie je štátny sviatok, by som tam mal tak 12 alebo 13, hej. Čiže hej, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber, dúfam, že sa uvidíme pri nejakom ďalšom a majte sa, čaute.